Mám pre vás prekvapenie. Áno, je to naozaj tak. Konečne sa mi podarilo dopísať moju e-book. Ako už väčšina z vás vie, ja som vegánka vyše 12 rokov a veľa z vás sa ma pýtalo na tipy a na triky a na recepty ohľadne rastlinnej stravy. Možno, že väčšina z vás nevie, ale ja mám rada jednoduché, rýchle, chutné a zdravé recepty. No a touto knihou by som chcela ukázať, že vegánska strava vôbec nie je nudná, že vôbec nie je časovo náročná a už vôbec nie je drahá. Recepty sú naozaj veľmi rýchle a v receptoch môžete nájsť ingrediencie alebo spojenia chutí, o ktorých sa vám ešte vôbec ani nesnívalo. Nájdete tam všetko od omáčok cez šaláty, sushi až po deserty. Čo je fajn je to, že recepty sú naozaj veľmi jednoduché a v kuchyni nebudete tráviť kopu času. Na prípravu jedného jedla vám bude stačiť maximálne 30 minút. Nie som odborníčka ani žiadna výživová poradkyňa, len veľmi rada experimentujem a skúšam nové veci. Takže aj vám by nasledujúce recepty mali slúžiť ako inšpirácia a hlavne vyskúšať niečo nové. Ja by som bola veľmi rada, ak by ste ma podporili. Link na kúpu e-booku máte dole v popisku. Sú to naozaj veľmi rýchle a jednoduché recepty a neočakávajte naozaj veľa. Prípravu zvládne každý, či už začiatočník, ale aj gurmán. Ak vyskúšate recepty, tak mi určite dajte vedieť, ako vám chutili a ja vám prajem dobrú chuť.